Dobrý deň, milí diváci. My si dnes v relácii osobnosti predstavíme športový oddiel vodného pola EŽG Olympia Košice. A ja by som chcela privítať u nás v štúdiu člena výkonného výboru tohto oddielu Ľubomíra Tóta. Dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň. Takže hneď prvotná otázka na úvod. Približte nám možno trošku vznik klubu. Kedy vznikol a aká bola možno prvotná myšlienka vytvorenia tohto klubu? Áno, tak náš klub EŽG Olympia Košice vznikol pred dvoma rokmi. My sme sa ako klub v podstate zaradili medzi klub EŽG Olympia Košice, ktorý patrí pod športové gymnázium Košice. V podstate sme nie ako samostatný klub, ako oddiel v rámci tohto športového klubu na športovom gymnáziu. Spodným polom sme už spätí viacej rokov, tí, ktorí sme zakladali tento oddiel. No a podmienky, ktoré sme dostali na športovom gymnáziu, nás tak povzbudili, aby sme tie myšlienky, ktoré sme chceli realizovať, sme sa na tomto teda spôsobe odídenia zo bývalého nášho klubu ŠKP Košice dohodli. A v tomto novom klube si môžeme teda našu vlastnú predstavu robiť podľa toho, ako sme si to naplánovali. Čiže máme tam veľmi dobré podmienky. Športové gymnázium má prispôsobené časové, jednak technické, materiálne, také výhody, ktoré sme nemali v športovom klube polície Košice. Čiže to založenie spočívalo v tom, že jednak hlavný tréner, pán Saboč Švik-Hajc, bol pri tom založení potom dlhoročný plavec, pán Franko, a ja som pôsobil vo výkonnom výbore v ŠKP Košice. To znamená, že vo vašom klube sa teda nachádzajú nielen študenti tohto športového gymnázia, ale aj teda mimo, alebo teda niektorí iní, ktorí sa nenachádzajú, alebo ktorí neštudujú priamo na športovom gymnáziu. Ak to teda správne rozumiem? Áno, tá štruktúra tých hráčiek našich, väčšinou máme hráčky, tak je zložená z študentiek športového gymnázia a potom hráčok, ktoré neštudujú na tomto gymnáziu, ale sú študentami iných škôl v Košiciach, ale aktívne sa venujú tomuto športu už dlhšiu dobu. Spomínali ste, že teda väčšinou hráčky máte priamo vo vašom klube. To znamená, že nachádzajú sa tam aj nejakí chlapci, chlapi? Tak my sme oddiel, keď sme založili pred dvoma rokmi, sme ho založili s myšlienkou venovať sa vo vodnom pole čisto výlučne ženám, dievčatám. Tie podmienky, ktoré sme im dávali, ovšem si všimli aj niektorí hráči z iných oddielov, ktorí buď už alebo teda prestali hrať, alebo boli v období, keď prechádzali medzi jednotlivými klubmi. A takto sa nazbierala skupina hráčov, ktorí nás oslovili ako vedenie a skúsili teda nás požiadať o to, že či im poskytneme podmienky tak, aby vedeli aj oni pôsobiť a vytvoriť mužstvo v našom oddieli. Takže áno, máme aj mužov, ale doslova mužov, lebo nie je to zatiaľ mládež, ale sú to muži, ktorých sme aj v tejto sezóne prihlásili do druhej ligy vodnopolovej Slovenskej. Prezrate nám, sú lepšie hráčky alebo sú lepší hráč? Tak nemôžem to dávať do pozície, aby som ich hodnotil nejak výkonnostne. Hej? Môžem povedať tak, že našou srdcovou záležitosťou boli dievčatá, lebo ja osobne sa tejto kategórii venujem dlhšiu dobu.
ale tí chlapci beriem ako výzvu v klube. Majú veľkú chuť, takže uvidíme. Ten záber a štruktúra našich kategórií pri ženách je štvornásobne vyššia ako pri mužov, takže uvidíme. Keď sa uchytia aj tí muži, tak určite začneme pracovať aj na základní od tých najmladších chlapcov. My budeme samozrejme držať palce. Koľko členov sa v súčasnosti nachádza vo vašom klube? No, sme trošku, čo sa týka skladby, trošku odlišní od iných klubov. V našom týme dievčat pôsobia aj hráčky zo zahraničia, ale keď to môžem tak za tie 2 roky zhodnotiť, tak máme cez 50 aktívnych hráčov a hráčiek dohromady. Kto ešte teda sa podieľa na tom, aby tento klub fungoval? To znamená možno taká nejaká personálna štruktúra vo vašom klube. Kto každý teda sa podieľa na účinnosti tohto? Tak musím začať od pani riaditeľky športového gymnázia, ktorá nám samozrejme vytvorila podmienky, aby sme mohli našich hráčov a hráčky do nášho oddielu dostať. Uh-huh. Čiže našou predstaviteľkou tou najvyššou je pani riaditeľka, inžinierka Tatiana Švecová. Tým ďalším vedúcim pracovníkom je predseda oddielu, magister Franko. No a potom sme výkonný výbor, ktorý ešte pozostáva z dvoch pracovníkov. To som ja a ešte je hlavný tréner, pán Ešvik. No a v tom ďalšom nejakom vytváraní tej pyramídy toho vedenia máme ešte trénerov ďalších, a to je pán Varga a pani Garbinská. Uh-huh. Možno by ste ešte našim divákom mohli povedať, ako teda často trénujete a ako samotné tréningy vyzerajú alebo ako prebiehajú? Tak vodní polisti musia trénovať každý deň. Uh-huh. A keďže sme športové gymnázium, tak časť športovcov trénuje dvojfázovo denne. To znamená, že začínajú ranným tréningom. Potom gymnázium má zabezpečený prevoz vlastným autobusom na športové gymnázium. Tam sa venujú tomu dennému štúdiu a ďalší tréning je večerný. Takto to prebieha celý týždeň od pondelka do piatku. Ako teda možno prebiehajú samotné tréningy? Ja viem, že asi toto je skôr otázka na trénera, ale predsa len približte nám to možno trošku, lebo ja si to napríklad osobne sama neviem predstaviť, keďže som na takomto tréningu ešte nebola. Áno, tak novinkou v tohto roka je to, že sme zaradili nielen teda výcvik vo vode, ale máme aj posilňovňu. Túto využívame priamo na plavárni, čiže dievčatá začínajú tréning teda suchým tréningom posilovni. No a čo sa týka toho tréningu, toho tréningového procesu, tak je rozdelený na plávanie a potom na tú hernú prípravu, kde sa pracuje s loptou, kde sa nacvičujú taktické ťahy v tej vode. Toto je kolektívny šport, takže všetky duely, ktoré sa hrajú v rámci ligy, tak musia byť tie hráčky na to pripravené, čo sa týka kolektívu. Čiže toto sa všetko na týchto tréningoch nacvičuje. Ale dôležité je, že musí tam byť aj tá plavecká príprava, aby tá kondícia tých hráčov a hráčiek bola na dostatočnej úrovni, aby v tej vode dokázali celú tú hodinu doslova vydržať a plávať. Čo je možno najnáročnejšie na takomto športe? Tak najnáročnejšie asi, ja by som to tak rozdelil do tej fázy prvej, keď je dôležité to myslenie. Uh-huh. Niekto musí tú hru tam tvoriť.
Na to musíte mať v tom družstve nejakého alebo nejakú organizátorku. Áno. Takže toto je dôležité pochopiť to vodné polo a vedieť vytvoriť tú hru. No a samozrejme, tak ako som hovoril, čo sa trénuje, je to tá kondícia a potom zodpovednosť, keďže sú tam aj v tejto hre rozhodcovia, tak aj určitá pokora nesmie človek, teda ten hráč počas zápasov komentovať výkony rozhodcov, čiže aj tá sebadisciplína. Čiže dá sa povedať, je to veľmi živá hra, veľmi živá hra, nie je to hra meká, skôr tvrdá, predsa sú to súboje vo vode, je tam tá lopta, sú tam bránky, je tam publikum, čiže je to radosť byť na takom zápase. Je to radosť. Ak by som sa napríklad ja chcela stať vašou členkou, aké sú tam podmienky? Tak asi ten vek by vás už teda nepustil dostať sa ku nám. Vyzerám až tak staro. Nie. Ale tie hráčky, ktoré sú dobré a ktoré hlavne sa dostávajú do reprezentácie slovenskej, tak začínajú od tých 9 svojich rokov, keď sa s tou vodou zoznamujú, keď sa učia plávať. Väčšina tých hráčiek, aj ktoré máme a ktoré poznám, tak v tomto veku začínali. Čiže ich úroveň fyzická rastie počas tých tréningov a počas tých rokov, ako naberajú aj skúsenosti. Čiže ako nie je to v tej vode jednoduché odohrať si taký zápas. A možno, keby ste boli športovkyňa, že by ste hrali hádzanú napríklad, lebo to je dosť blízke, tak stačilo by vám... By som sa do toho možno rýchlejšie dostali. Určite by ste sa do toho rýchlejšie dostali. Poďme sa pozrieť možno ešte na vaše úspechy. Aké teda úspechy máte doposiaľ za sebou váš klub? Tak za tú našu dvojročnú históriu myslím si, že sme dokázali toho dosť. V podstate náš klub sa účastní Slovenskej národnej ligy. Máme kategóriu žiačok, kategóriu kadetiek, kategóriu junioriek a tú najvyššiu kategóriu žien. V prvom roku sme získali titul v kategórii žien. Takou, by som povedal, raritou aj v tom vodnopolovom dianí bolo, že sme neprehrali ani jeden zápas počas tohto prvého nášho pôsobenia v lige. Keď zoberiem aj ten druhý ročník, tak mimo jedného bodu, jednej remízy sme zopakovali ten stav, ktorý, alebo tú históriu toho prvého ročníka, čiže aj to sme vyhrali. Sú v tom vodnopolovom kalendári aj zimné majstrovstvá stále na začiatku sezóny. Tie sú hodnotené samostatne, tam sa oceňuje takisto pohárom, čiže môžem povedať, že aj v kategórii junioriek máme tieto poháre. Čo sa týka juniorskej ligy, tak tu sme takisto vyhrali, čiže v tých najsilnejších kategóriách juniorky a ženy siahame stále po titule. Čo sa týka základne, tak tá sa nám podarila počas 2 rokov vybudovať do takej skladby, že v tomto ročníku, v treťom vlastne, náš klub vodnopolový vstúpil do ligy bez hráčok, ktoré boli predtým u nás na hosťovať. Máme čisto svoj vlastný kmeňový základ. Toto je dosť veľký úspech. A čo sa týka žiačok, tak máme od 16 do 20 dievčat, z ktorých si môžeme vyberať do prvej ligy. Rastie nám takisto účasť v príprave, to znamená, že sú tam od 7 do 9 rokov dievčatá, robíme plavecké kurzy, čiže môžem túto prácu hodnotiť veľmi dobre, lebo
tak jak každý klub, myslím si, že rozmýšľa, jeho budúcnosť je vždycky postavená na tom, akú má tú členskú základňu, hlavne od tých najmenších detí. A tam sme sa rozhodli, že kladieme veľký, veľký dôraz na to. Majú dievčatá pri rôznych súťažiach možno taký svoj nejaký bojový pokrik? Alebo má váš klub teda nejaké heslo? Má, áno, máme Pia Pia Olympia. Má to aj takú, taký, dá sa povedať, dvojitý význam. Pia ako Olympia sa končí náš názov a plus Pia bol človek, ktorý dal život vodnému polu ženskému v Košiciach. To bola jeho priezdívka, to bol pán Hrošik, ktorý vlastne vybudoval v Košiciach ženské vodné polo, s ktorým ja osobne som mohol a mal tú čest pracovať ešte 5 rokov, pokiaľ žil. Aké sú možno ešte vaše plány do budúcna? Pretože ja viem, že teda pripravujete Ligu majstrov tuto v Košiciach, ktorá sa bude konať... Tuto v Košiciach? Správne hovorím. Správne. Ktorá sa teda bude konať začiatkom budúceho roka. Povedzte nám o tejto udalosti niečo viac. Liga majstrov, je to vlastne jej plný názov, teda správny názov je Euroliga žien. Bude sa v Košiciach toto kolo uskutočňovať od 23. do 27. januára budúci rok, čiže rok 2019. Máme to šťastie, že sa nám podarilo aj v spolupráci s pánom Botlikom dostať toto kolo do Košic. Prakticky je to česť zahrať si pre nás s takými družstvami, aké tu prídu. Ešte dá sa povedať, na Slovensku niečo také sa vo vodnom pole nestalo, že by niečo také sa robilo. Takže sme aj hrdí Košičania, že to bude v Košiciach. Myslím si, že prichystá náš klub veľmi dobrý šampionát. Prídu kluby zvučných mien. Príde Vuliagmeny NC z Grécka, príde Sien Sabadell zo Španielska, Dunaj Vároš z Maďarska, Rapallo Nuoto z Genovy z Talianska, no a samozrejme náš klub. Čiže príde tu prakticky vodnopolová špička európska. Klub Dunaj Vároš z Maďarska je klub, ktorý vyhral teraz Eurocup, to znamená, že to je momentálne ženský najlepší klub v Európe. Čiže očakávam plné tribúny, jednak prídu aj zo zahraničia fanúšikovia. Dúfam teda, že budeme ako aj slovenský klub hájiť naše vodné polo v dobrom slova zmysle, že odohráme tieto zápasy tak, aby náš divák bol spokojný. Ale samozrejme, bude to 10 zápasov, čiže nielen naše zápasy, ale aj iné zápasy budú veľmi atraktívne. Čo očakávate od tejto Euroligy? Tak je to náš nováčikovský vstup. Myslím si, že každý, ktorý pozná ženské vodné polo a hlavne sa venuje tomu polu a pozná európske ženské vodné polo, tak dokáže si urobiť už dopredu určitý obraz toho, že čo asi dosiahneme počas tohto kola. Tá matematika je jasná. Z týchto 5 družstiev postupujú do ďalšieho kola iba 2 týmy. Takže pre nás, našim cieľom v tomto našom prvom ročníku, lebo pokiaľ vyhráme ligu, tak sa budeme chcieť prihlásiť aj toho druhého ročníka, je zahrať zápasy s týmito klubmi na takej úrovni, aby sme boli sami a naša verejnosť spokojná. Ja som sa zúčastnil ako vedúci družstva výpravy slovenskej reprezentácie v kategórii juniorky tohto roku na Madeire, na majstrovstvách Európy. A mali sme tam zápas ako reprezentácia s
maďarskou reprezentáciou, ktorá takisto patrí ku špičkám. No a zahrali sme zápas, kde sme prehrali 9-4, ale bol to veľmi pekný zápas. Mm-hmm. Hej? A dá sa povedať, že z tohto zápasu sme odišli so cťou. Hej? Takže ja nehovorím, dá sa povedať, že aj motika vystrelí, čo by sme si želali, hej? Ale zahrať so cťou tento náš prvý ročník s takýmito klubmi, tak toto je naša... náš taký cieľ v tomto našom prvom ročníku. A zároveň si vlastne aj otestujeme výkonnosť nášho tímu a budeme vidieť to, čo sme momentálne za tie 2 roky urobili, že kde je asi naša sila. A uvidíme, tak ako hovorím, do toho ďalšieho ročníka budeme vychádzať zo záverov tohto prvého. Povedzme si teda možno ešte na záver, kde a kedy sa to bude konať pre našich divákov, aby teda vedeli. Áno, bude to Mestská krytá plavareň v Košiciach. Zápasy sa budú konať vo štvrtok, začnú teda vo štvrtok večer, budú to prvé 2 zápasy, v piatok sa bude hrať celý deň, tam budú 4 zápasy, veľmi atraktívne budú zápasy aj v sobotu večer, tie budú tiež 2 a ešte 2 zápasy na nedeľu. Takže krásny víkend s krásnymi možno situáciami, ktoré ešte sme naživo nevideli. Ja vám v závere našej relácie chcem poďakovať, že ste teda prišli a porozprávali nám o vašom športovom klube. Nech teda tá motika naozaj vystrelí počas Euroligy a naozaj vám držíme palce. Ďakujeme veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem.